Podpredseda Smeru SD reaguje na naďové vyjadrenia o tom, že čo skoro možno odíde z politiky. Luboš Blaha mu vystavil nemilé vysvedčenie a zároveň poslal tvrdý odkaz, keď napísal Go home, Jaro, go home. Naď zvažuje odchod z politiky. Vraj sa to môže stať už zajtra. Prosíme, prosíme už dnes. Na Slovensku vypukne celonárodná veselica. Povedzme si to na rovinu. Keby USA mali na Slovensku svojho najvernejšieho agenta, nesprával by sa inak ako Naď. Keď bolo treba, napochodoval do Pentagonu, slúbil, že okamžite podpíše obrannú dohodu a bumbác, pokyn v rekordnej rýchlosti splnil. Keď sem došiel Lloyd Austin a Luskov prstom, Naď okamžite poslal S-300 na Ukrajinu a celému Slovensku ukázal, že je len obyčajný klamár. Asi každý na Slovensku vie, komu naď slúži. Otázkou dnes je len to, aké plány majú so svojím verným sluhom jeho Frenc. Zjavne už pochopili, že v politike nepotrebujú poskokov s charizmou splasnutej nafukovačky. Ale nebojte, postarajú sa o ňo. Mimochodom, keď bolo treba nakúpiť osemkolky a urobiť kráľovských šeft pre fínskych zbrojárov, bumbác, Naď no bez myhnutia oka spáchal ekonomickú vlasti zradu. Dokončil kšeft za miliardy a odrazu vytrubuje, že zvažuje odchod z politiky. Aká náhoda? Ako to spieval Elán? Zahojil sa chlapec, tak už sa to stalo? Čo vôbec tento tragéd robil v politike? Odstúpiť mal s hambou už vtedy, keď Slováko označil za opice. Ako sa takto hulvácky môže správať jeden minister? Ale nie, zbrojný lobista robil kšefty. A slúžil Matovičovi. No keď vidí, že Olano končí a vláda sa rozpadá, opúšťa loď ako prvý. Predbehol ho iba jeho noh sled krúpa, ktorého Naď dovliekol do politiky. Aj ten zradil Naďa, len tak zahučalo. Naďa si totiž nedokážu vážiť ani jeho najbližší. Keby mal Andulku, skočila by z okna. Aj s klietkou a bydielkom. Naď sa nedá rešpektovať. To je skoro fyzikálny zákon. Je to zakomplexovaný uzlík nervov, ktorým pohrda celé Slovensko. Ale toto je typické. Na Slovensko sa rúti strašná kríza a títo egomaniaci riešia všetci dokola len samých seba. Urazená Čaputová, urazený Sulík, urazený Matovič, urazený Naď. Dôchodcovia nebudú mať z čoho platiť energie, inflácia vyletela do stratosféry. A tu na náďa v reakcii nič lepšie nenapadlo, lenže vymetá festivaly a ľutuje samého seba. Je fajn, že chcete zdúbkať, pán minister, ale pamätajte jedno. Pred spravodlivosťou sa nikde neschováte. Nikde.